Na fakulte športu Prešovskej univerzity sa stretli študenti z celého Slovenska. Študentská vedecká a umelecká konferencia vo vedách o športe priniesla odborné prezentácie, diskusie aj pohybové vystúpenia. Mladí vedci a športovci predstavili svoje práce v sekciách športovej edukológie, kinantropológie a humanistiky. Doktorandská časť prezentácie prebiehala v anglickom jazyku. Poskytuje to priestor pre tvorivú činnosť a vedeckú aktivitu našich študentov, ktorá potom môže do budúcnosti pre nich znamenať, že môžu pokračovať ďalej vo vedeckej kariére v rámci doktorandského štúdia a podobne. Súčasťou konferencie boli aj pohybové skladby. Nechýbali športové choreografie, gymnastické prvky ani tanečné vystúpenia rôznych štýlov. Na dnes sme si prichystali pohybovú skladbu menom Solás. Je to vlastne gymnastická skladba. Budeme predstavovať choreografiu s loptami a so stuhami a potom aj takú tanečnú choreografiu. Pripravovali sme si pohybovú skladbu. Je to zmes karate, gymnastiky a nejakých bojových umení. Autori svoje príspevky obhajovali pred odbornými komisiami, ktoré hodnotili kvalitu spracovania aj samotnú prezentáciu. Nosná oblasť mojej témy je bráničné dýchanie a jeho zapojenie do tréningového procesu mladých hokejistov. Už to beží 2 roky, tento výskum, čiže sa intenzívne venujeme mladým hokejistom, konkrétne dorastencom U18 kategórie v hokejovom klube HC Košice v Košiciach. Mám pripravenú tému vplyv kondičného tréningu na výkonnosť kickboxerov. Téma je zameraná, ako vplýva ten kondičný tréning na celkovú pohybovú sústavu a ten vplyv na ten špecifický výkon tých kickboxerov, hlavne pri mladých kickboxerov. Na záver odborné komisie ocenili najlepšie prezentácie aj pohybové skladby v jednotlivých sekciách. Najúspešnejší študenti postúpia reprezentovať svoje fakulty na celoslovenské kolo. Martina Pavuková, Ahoj TV.